Ledva prišli na adresu a už idú naspäť. Pošta a kuriérske spoločnosti sú aj po Vianociach zaplavené balíkmi. Nie sú to pritom len nechcené darčeky. Zásielok vraciame čoraz viac. E-shopy sa menia na skúšobné kabinky. Nesadla veľkosť alebo darček nezaujal. Riešenie je poslať ho naspäť. Kým v decembri zvyknú byť tieto linky preplnené vianočnými zásielkami, po novom roku veľkú časť balíkov tvoria tie, ktoré sa ľudia rozhodli vrátiť. Za týchto niekoľko januárových dní registrujeme takmer 50-percentný nárast počtu vrátených zásielok oproti takému bežnému obdobiu roka. Najviac vraciame oblečenie, obuv, doplnky a spotrebnú elektroniku, v menšej miere aj nábytok. Od 29. decembra do 14. januára evidujeme viac ako 53 000 odpovedných zásielok, čiže tých, ktoré klienti vrátili. Ide približne o 2% z celkového počtu balíkových zásielok podaných pred Vianocami. Okuliare na modré svetlo a boli mi malé, tak ich musela vrátiť. A toto je presne to, že keď sa objednáva online, tak potom tá veľkosť veľakrát nesadne a musí sa navrácať tovar. Trhový štandard je taký, že 10 až 30% zvykne byť vrátkového tovaru, ale sú tam niektoré segmenty, napríklad móda, kde to vie ísť až na 70%. Klikanie už nestačí. Z obývačiek sú skúšobné kabinky. Zákazníci si čoraz častejšie objednávajú viac balíkov naraz, rôzne farby či veľkosti. Nechajú si to, čo im sedí a zvyšok pošlú naspäť. Majiteľ e-shopu s oblečením vie o tom svoje. Tí zákazníci majú na to právo si ten tovar vyskúšať a zistiť, či im sedí. Stretávame sa s tým bežne, áno, je to zhruba 10% objednávok, kde ten tovar nesadne a tí zákazníci ho chcú vrátiť. Tie vrásky na čele nám ale robia zákazníci, ktorí si tovar vôbec nepreberú, objednajú si viac kusov oblečenia. Je to veľmi ťažké pre mňa si vybrať nejakú správnu aj tú veľkosť, keďže niekedy ti možno sadne to XS-ko, niekedy S-ko, niekedy M-ko. Keď je to nejaké špeciálne oblečenie na nejaké príležitosti svadby, že aj viacero kusov, záleží aká to je veľkosť, či to je uni, ale väčšinou iba jednu. Je to práca navyše a vratky tiež niečo stoja. Predajcovia ale s nimi rátajú. Ten proces vrátenia tovaru už je zahrnutý v tom celom plánovaní toho logistického reťazca. Na vrátenie tovaru majú obchody rôzne lehoty. V prípade vianočných darčekov aj do konca januára. Diana Bilousová, televízia Markíza.